Hoci sporiaci účet býva prvou voľbou pri riešení otázky, kam vložiť svoje úspory, existujú aj ďalšie možnosti, veľakrát podstatne zaujímavejšie. Na účte M-konto či M-konto Business to všetko začína. V ideálnom prípade, ak vám po výplate na ňom i niečo zostane. So spoľahlivým odkladaním peňazí stranou pomáha M-sporenie. Vďaka M-sporeniu totiž automaticky sporíte drobné čiastky, kedykoľvek platíte a sami si vyberáte, či z každého nákupu uložíte pevnú sumu, percento alebo transakciu zaokrúhlite. Klasické sporiace účty Emax si môžete zriadiť až 4. Každý z nich si môžete sami pomenovať a mať akési pokladničky. Úrok vás síce neoslní, ale tajomstvo sporenia spočíva v umení odložiť peniaze tak, aby ste odolali pokušeniu ich hneď minúť. Založiť si môžete tiež zvýhodnený sporiaci účet Emax Plus. Navyše, pri aktívnom využívaní bežného účtu sa vaše úspory zúročia s výhodnenou úrokovou sadzbou. Ak máte istotu, že k nasporeným peniazom v najbližších mesiacoch nebudete potrebovať prístup, máte možnosť využiť terminovaný vklad M-vklad. Minimálna čiastka je 200 € a vybrať si môžete z 3, 6, 9 alebo 12 mesačnej viazanosti. Otvorenie a správa je štandardne v internet bankingu. O podielových fondoch ste už určite počuli. Teraz ich nájdete aj v ponuke mBank. Podielový fond možno opísať ako účet s viacerými majiteľmi, pričom každý z nich vlastní určité percento z celkovej sumy. Toto percento predstavujú podielové listy, prostredníctvom ktorých ste vložili svoje peniaze do fondu. Navyše o vaše peniaze sa stará profesionálny správca. Stačí vám vložiť 100 €, aby sa z vás stal investor s prístupom na svetové finančné trhy. To znie naozaj dobre. Viac o podielových fondoch sa dozviete v predchádzajúcich častiach nášho seriálu o investovaní. Investovať s mBank môže každý. Začnite i vy na www.mbank.sk.